Hudbu má v génoch. Jej rodičia sa ňou živili, jej brata vďaka nej pozná celé Slovensko. Ona sa však presadila na medzinárodnej scéne. My sme vyrastali pri klavíri, za klavírom, v klavíri. Ja som noty nepoznala, ani dlho som ich nechcela poznať, dlho. Hosťom Anielov strážnych je skladateľka a klavíristka Ľubica Čekovská. V sobotu o 21. na Dvojke.